Čaute, motorajďáci. Nachádzam sa na takomto zaujímavom parádnom mieste, ktoré sa nazýva Schody do neba, ale nebudem o tomto až tak veľmi hovoriť, ale budem hovoriť samozrejme o motorke, ktorú aktuálne testujem a je to ďalšia novinka 2020 a ďalší prírastok do rodiny cestovných Endur. Hovorím o anglickej značke Triumph, ktorá zväčšila svoje 800 na 900 a máme tu nové Tigre 900, ktoré prichádzajú v troch prevedeniach. A toto, na čo sa pozeráme, na čom som teraz jazdil a testoval, je prevedenie Rally a vo verzii Pro. Poďme si o nových Tigroch povedať niečo viac. Aj keď by sa mohlo zdať, že sa jedná len o ďalší facelift, tak toto, na čo sa pozeráme, je úplne nová a od podlahy prekopaná motorka. Výrazne ľahšia, nový motor, ktorý má aj zväčšený zdvihový objem na 900 kubíkov, má iný režim pálenia, 20 litrová nádrž, LED osvetlenie, naklonová elektronika a niektoré prvky výbavy alebo niektoré komponenty, ktoré sme doteraz videli skôr iba na premiovejších cestovných endurách. To je nový Tiger. Aj teraz prichádza v podstate v troch prevedeniach. Základný Tiger 900, ktorý jazdí na 19-17 palcových liatých kolesách a potom verzia GT, ktorá má lepšiu výbavu, lepšie komponenty, vrátane napríklad vzadu elektrického podvozku. Tá takisto jazdí na 19 a 17. No a potom je verzia Rally, na ktorú sa pozeráme aj my. Tá sa môže pochváliť vypletanými kolesami, ale vhodnými pre bezdušové pneumatiky, takže s tým vonkajším vypletom. Keď sa pozrieme na výbavu nového Tigra, tá je v skutku bohatá. Už v štandardnej verzii, takže v tom najnižšom modeli, ktorý má tie cestné kolesá, nájdeme nový Euro 5 motor 900 kubíkov. Ten má rovnaký výkon ako jeho predchodca, ale stúpol jeho krútiaci moment o viac ako 10%. Navyše má iný interval pálenia 1-3-2, takže tie válce pália inom poradí, čo mu dáva iný charakter. Nový je rám, ktorý sa konečne dočkal toho, že je z dvoch dielov, takže zadná časť je montovaná. Je to veľká výhoda v prípade nejakého drobnejšieho pádu, možno aj s batožinou, kedy by ste si poškodili zadný rám a vlastne dá sa veľmi jednoducho vymeniť. Bola to dosť kritizovaná vec u predchodcu. V štandardnej verzii je teda ABS, trakčná kontrola, LEDkové osvetlenie a 5-palcová prístrojovka. Táto, na ktorú vám teraz ukážem, je 7-palcová. A sú tam dva jazdné režimy. Modely GT a Rally vlastne sa líšia, tak ako som už spomínal, kolesami a zdvihmi podvozkov. Ale čo sa týka výbavy, tak je tam naklonové ABS a trakčná kontrola. Už sú 4 jazdné režimy. Ledné svetla majú aj denné svietenie, je tam tempomat, vyhrievané rukovete, spomínaná 7-palcová prístrojovka, plne farebná a je tam podvozok plne nastaviteľný. V prípade GT je to Marzochy a v prípade Rally je to podvozok Showa, vhodný do terénu s vyššími zdvihmi. No a keď sa z pohľadu výbavy pozrieme na modely Pro, tak čo majú spoločné aj GT, aj Rally, sú, že dostali MyTriumph Connectivity systém, to znamená, že prístrojovka je možné ju spojiť potom s mobilom. Tie modely majú navyše hlavný stojan, LEDkové doplnkové svetlá, quickshifter. Vyhrievané sú rukovete, ale vyhrievané sú aj obidve sedadlá. Je tam systém monitorovania tlaku v pneumatikách a GT má 5 jazdných režimov a má elektronický zadný podvozok a Rally verzia má 6 rázných režimov, tam je aj Offroad Pro režim, kde sa dá všetko úplne povypínať. Keď sa pozrieme teda na prístrojovku, podotýkam, že toto je teda tá 7-palcová verzia, tá sa nachádza v tých verziách GT a Rally, nie v tej úplne štandardnej. Dotyková teda nie je, ale Triumph to má pomerne dobre vyriešené takýmto joystickovým ovládačom, ktorý je ľahko nájditeľný a v strede má vlastne ešte funkciu potvrdenia. Takže tá prístrojovka sa ovláda veľmi dobre. Keď si ju tak zbežne prejdeme, tu na vľavo vlastne vidím, že šipkami hore dole môže meniť nejaké nastavenia. Je tu viacero štýlov zobrazenia. Keď si všimnete, všetky tie štýly zobrazenia majú dosť neštandardný otáčkomer, ktorý napríklad v tomto prípade narastá nadol a do boku. Čo sa týka prepínania jazdných modov, tak to je super vyriešené vlastným tlačidlom. Vlastne veľmi jednoducho stačí stláčať. Tu máme všetky tie režimy. Rider je plne nastaviteľný, ostatné sú plus minus pripravené. Cesta, dážď a tak ďalej. To už je klasika. Vôjdeme do menu a ukážem vám ešte tie možnosti toho nastavenia.
menu je rovnako veľmi prehľadné. Tie jazdné režimy, v každom je možnosť teda nastaviť ABS-ko, mapu, trakčnú. Ja vám teraz ukážem ten režim Offroad Pro. V ňom môžete si kľudne vypnúť natrvalo, ste videli ABS-ko, a vypnúť aj trakčnú kontrolu. A vlastne to je super, že vám to úplne ostane nastavené. Takže za jazdy, keď naštartujete motorku, stačí si dať režim Offroad Pro a máte motorku úplne bez týchto asistentov. Keď som hovoril o tom, že na tomto Tigri sú niektoré komponenty, ktoré sme doteraz videli vo vyšších kategóriách, tak napríklad tuna sa Triumph rozhodol pre montáž strmeňov Brembo Stilema, čo sú asi jedny z najlepších strmeňov aktuálne na trhu. Rovnako vzadu nájdeme strmeň Brembo. Celkovo kapotáž je pomerne široká, nádrž je 20 litrová a je jazdec pomerne dobre chránený. Veľmi pekne a jednoducho je vyriešené aj nastavovanie plexi, ktoré stačí takto posunúť dopredu a je možné ho nastaviť vlastne v 5 výškach. Nový Tiger schudol proti svojmu predchodcovi o viac ako 10 kg, teraz sa pohybuje pod 200, okolo 195 plus minus 2-3 kg podľa toho, ktorý je to model. Hovorím o suchej hmotnosti. Poukazujem vám teraz ešte niektoré detaily a vychytávky, ktoré sa mi na ňom páčia. Pro verzia prichádza aj s padacími rámami, spodnými vyzerajú veľmi robustne a dobre. Radiaca páčka má, je ohybná, taká endurácka, aj keď je teda hliníková, mohlo by to pomôcť v prípade tých pádov. Veľmi pekné sú stupačky, majú tú gumu, ktorá sa veľmi ľahko dá vybrať aj bez náradia. Takisto na druhej strane je veľmi pekne urobená nožná brzda, ktorá sa jednoduchým pootočením dá zmeniť vlastne výška brzdového pedálu. Povedzme, že z nastavenia na cestu si ho dať vyššie, otočiť jednoducho a dať si ho vyššie na nastavenie do terénu. Pozrieme si aj priestor pod sedadlom. Sedadlo je vyhrievané, takže ostáva na takomto kábliku, ale tu je koncovka. Pod sedadlom je pekná vychytávka vec. Je tu také púzdro, ktoré sa dá otvoriť a je tam USB konektor, ale pekne sa tam dá odložiť mobil a nebude ani nejako vibrovať a podskakovať. Čo sa týka predného sedadla, rovnako vyhrievané a ako sme zvyknutí, má možnosť prehodením týchto dvoch tyčiek vlastne nastaviť dve výšky. Vzadu sa nachádza 12-voltová zásuvka, rovnako aj vpredu. Veľmi pekne, jednoducho, dobre spravené vychytávky. Celkovo je Tiger štíhly a pôsobí dojmom malej kompaktnej motorky, aj keď na ňu nasadnete. Teraz mám sedadlo vo vyššej polohe a úplne bez problémov dosiahnem, čiže myslím si, že bude vhodný aj pre jazdcov nižšieho vzrastu, a to hovorím o tom, že toto je rally verzia, takže na tom najvyššom podvozku. To predné plexi, ako som spomínal, veľmi jednoducho si nastavím jeho výšku. Mám rád takéto jednoduché veci, ktoré dobre fungujú, hoci kedy, hoci ktorou rukou, veľmi rýchlo si to nastavím a nemusím riešiť nejaké točitka, nejaké povolovače, nejaké zaistenia. Máme tu aj krytý rukoveti, sú plastové, nevyzerajú extrémne robustne, nenazval by som ich úplne, že offroadové, odolné voči pádom, ale určite ochránia jazdca, hlavne pred nepriaznivými vplyvmi počasia. Z druhej strany vám teda ukážem rovnako brzdové strmene Brembo Stilema, vysokozdvihový podvozok Šova. Je tu aj veľmi pekný hliníkový a vyzerá byť robustný chránič spodku motora. Výfuk veľmi štíhly, kompaktný. Nastavenie predpetia je bez náradia. Tak a nový anglický trojválec si samozrejme naštartujeme. Jeho základný prejav je veľmi, veľmi kľudný, nie sú tu žiadne výrazné vibrácie a ako počujete, je pomerne rýchlo drávy do otáčok. Oproti predchodcovi teda zostal výkon rovnaký, a to je tých 95 koní, už niektorí konkurenti preskočili túto hranicu. Doteraz sa držali tých 70 kW kvôli tej európskej legislatíve, aby sa dalo z toho robiť tá 35 kW verzia. Triumph zostal teda, čo sa týka výkonu, na tých 95 koňoch, ale ten motor je výrazne lepší ako jeho predchodca, má vyšší krúťak, lepšie potiahne aj v nižších otáčkach a zdá sa mi taký športovejší. A možno je to aj tým zmenou toho režimu, toho pálenia, tento nový trojvalec ma baví viac. Celkovo sa mi páči, že tá motorka je kompaktná, že je štihlučka v oblasti kolien, tu nás sa tak príjemne roztiahne, nádrž je naozaj veľká, 20 litrov je slušný údaj na takúto motorku a zároveň toto tu vytvára veľmi dobrú ochranu pred vetrom,
Takisto predný plexištít, ako som hovoril, veľmi dobre rýchlo nastaviteľný a aj v hornej polohe veľmi dobre fungujúci aj na prilbu so šiltom. Ani v minulosti som nevytýkal Triumfu, že by bolo to treba nejako veľmi riešiť. Už v sérii dostanete podľa mňa veľmi dobre pripravenú ochranu pred vetrom. Brzdy, ťažko vôbec hovoriť, dneska skoro všetky motorky majú naozaj kvalitné brzdy. Tu na ten Triumf išiel do toho najlepšieho. Radiálna je aj pumpa a veľmi, veľmi kvalitné strmenie. S motorkou sa veľmi dobre manipuluje, to, že schudla, jej výrazne pomohlo. K motoru by som spomenul ešte quickshifter, ktorý tu je. Povedal by som, že je nastavený viacej tak turisticky. Niekedy tie preradenia sú také dlhšie. Nenašiel som v menu zatiaľ nastavenie quickshiftera, že či je tam nejaká možnosť ho upraviť. Tak o mne sa vie, že som dosť fanúšikom offroad jazdenia, hlavne na cestovinných endurách, takže o to som bol radšej, že som si mohol vyskúšať tú rally verziu a ešte v prevedení Pro. Štíhla, ľahká motorka, veľmi dobre sa ovládá, dobrá ergonomia, aj čo sa týka postoju vstupačiek, nemôžem vyčítať nič. Podvozok, parádne zdvihy, je to šová, je nastaviteľná, ale s tým som ja dnes nemal čas laborovať, ale v tom nastavení, ako bola v tom štandardnom nastavení, fungovala veľmi dobre. Vybehol som aj do terénu, len nejaké tie poľné cesty. Pneumatiky sú hladké, ale zase na druhej strane máme sucho. Nesťažujem sa. Veľmi, veľmi dobre sa s tou motorkou pracuje. Je to také enduro, je to dobre spravené, tak ako to ja mám rád a ako je mi to pochutí. Myslím si, že toto sa im podarilo veľmi dobre, možno aj oproti predchodcovi. Nepovedal by som, že predchodca bol teda zlý. Hlavne ten model s tým podvozkom od VP bol naozaj dobrý. Toto si myslím, že aj tých 10 kg menej a možno trochu inakšia ergonomia novému Tigru v tom teréne prospeli. S pneumatikami lepšími si myslím, že je to veľký allrounder, s ktorým sa v teréne rozhodne nestratíte. To, čo je úplne iné od konkurencie, je trojvalcový motor. Toto je niečo, čo odporúčam každému si vyskúšať. Niekomu vyhovujú dvojvalce, ktoré majú možno väčší taký záťah od spodu. Tento motor je oveľa točivejší. Má to svoje čaro na ceste, kde sa môžete voziť ako so športovým naháčom a má to svoje čaro aj v tom teréne. Pri niektorých prípadoch tie drifty, keď máte väčší rozsah otáčok, naozaj sa krásne dávkuje tam ten plyn a veľmi dobre sa driftuje. Čo sa mne páči, čo sa týka offroadového jazdenia, je rozhodne ten offroadový režim Pro, ktorý si raz nastavím a keď chcem, tak si to tam nastavím všetko vypnuté, aj trakčnú, aj ABS-ko a môžem sa voziť bez limitov. To ABS-ko je vypnuté úplne. Je tam aj offroadové ABS-ko, to znamená, že predné koleso bude ABS-ko fungovať a zadne si môžem blokovať. Čiže každý si vie nastaviť podľa svojich jazdeckých skúseností a preferencií to, čo chce. Takýto typ nastavenia sa mne osobne veľmi páči a za to Triumf veľmi chválim. U niektorých ostatných výrobcov po každom otočení kľúčika, poznáme to, sa zapína trakčná, povedzme na prvý level. A ako dobre vieme, trakčná v teréne, to je ako lízať zmrzlinu cez sklo. Proste to nefunguje. Nefunguje to dobre v prípade, že si chcete fakt dobre zajazdiť. To je bezpečnostný systém, ktorý vás zachráni, aby ste sa si neuslali, keď nechcete, ale keď si chce jazdiť dobre v teréne zajazdiť, tak jednoducho trakčnú kontrolu vypína. Za mňa teda veľmi pekný deň dnes a perfektné povozenie. Už predchádzajúca generácia sa mi hodne páčila. Páči sa mi, že v podstate je k dispozícii až 5 modelov od úplne základného, kde aj tá cenovka je nastavená dobre a je tam základné ABS-ko a trakčná. No a potom sa jazdec jasne môže rozhodnúť, že či chce ísť viac na cestu a cestou GT-čka alebo cestou rally modelu, viacej do terénu a tam, keď má chuť a chce ešte tie ďalšie doplnky, tak môže ísť až do verzie Pro, čo mu dá na ceste elektronický podvozok vzadu a v teréne ďalšie doplnky, vrátane tých Pro jazdných režimov. Tá základná verzia má teda 5-palcový displej a nemá náklonovú ABS a trakčnú. Všetky tie verzie za tým už majú tú elektroniku náklonovú, takže na tej najvyššej úrovni. Veľmi dobrá, veľmi vydarená motorka Triumfu sa darí v tomto segmente, takže uvidíme, ako mu to pôjde s novou 900-kou oproti konkurencii, ktorá samozrejme tiež nespí. Toľko teda odo mňa do tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Samozrejme, dajte nám vedieť v komentároch. Nezabudnite si zaškrtnúť odber, aby vám neušlo žiadne naše video, či už test, alebo z iných rubrík. No a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne. Pozdravuje vás Avia. Čauko.